Lesy sa za milióny rokov, keď sa vyvíjali bez vplyvu človeka, rozvinuli v zložitý a komplexný, zároveň fascinujúci a tajomný ekosystém, ktorý ani zďaleka netvoria len na pohľad dominujúce stromy. Les je zložitý a citlivý ekosystém, zložený z nespočetných druhov organizmov, tých viditeľných, ale aj tých pred našim zrakom ukrytých, ktoré sú navzájom poprepájané a od seba závislé. Pre každé prostredie sa vyvinulo dokonalé spoločenstvo prispôsobené daným podmienkam. V nížinách, ktoré vďaka slobodným riekam boli kedysi dnes už nepredstaviteľným divokým močiarom, sa mokrade a podmáčané lesy striedali s lesmi lužnými. Na suchých pahorkatinách formovali čarovné dubové lesy s majestátnymi stromami, kedysi voľne žijúce veľké bylinožravce, ako zubry, divé kone či pratury. V horách sa do bohatých a druhovo pestrých listnatých pralesov s narastajúcou nadmorskou výškou primiešavali ihličnany a na hornej hranici lesa tvorili tajomné horské smrečiny. Všetky tieto pralesy mali svoje špecifiká a zároveň boli neuveriteľne pestré, rozmanité a nádherné. O ich vývoji a o tom, ako vyzerali, rozhodovala len príroda. Pôvodné pralesy však postupne začali ustupovať človeku a jeho činnosti. Na ich osud najskôr vplýval vývoj osídľovania krajiny, následne aj hospodárske zameranie a potreby ľudí. Ako prvé boli vyklčované pôvodné lesy v najnižších polohách, kde bola odlesnená krajina postupne premenená na poľnohospodársku pôdu. Pralesy nížin a pahorkatín ustúpili potrebám človeka do polovice 12. storočia. Nasledoval nápor na pralesy vo vyšších polohách. Tie negatívne ovplyvnila najskôr spotreba dreva pri stavbe hradov, opevnení a osád, neskôr rozvoj baníctva a spracovanie rúd, čo si vyžadovalo veľké množstvo dreva. Keď boli pralesy v okolí baní a húd na prelome 15. a 16. storočia vyťažené, neutíchajúca spotreba dreva spôsobila, že sa drevo dovážalo a po riekach splavovalo aj zo vzdialenejších lesov. Väčšina pralesov najvyšších hôr bola vyklčovaná a premenená na pasienky počas valašskej kolonizácie v 15. až 17. storočí. A tak z pôvodnej plochy pralesov, ktoré pred osídlením človekom pokrývali takmer celú našu krajinu, dnes zostal iba nepatrný zlomok. Pralesy sa zachovali len na najmenej prístupných miestach. Reakciou na takmer úplne zdevastované lesy a neutíchajúci obrovský dopyt po dreve bolo zavedenie reforiem vo využívaní lesov a vznik systematického racionálneho lesníctva. Plochy lesov boli postupne obnovované a vznikli hospodárske lesy, ktoré optimálne plnili požiadavky vtedajšej spoločnosti. V rokoch 2009 až 2015 sme sa venovali takej celoplošnej inventarizácii alebo teda mapovaniu pralesov na Slovensku a ich zvyškov. A výsledky nás veľmi nepotešia. Identifikovali sme síce 268 lokalít pralesov a pralesových zvyškov, ale sú to relatívne malé lokality v priemere v desiatkách hektárov. Celkovou výmerou menej ako 11 000 hektárov, čo je menej ako 0,5% slovenských lesov. Na Slovensku je pritom lesnatosť 40%. A keby sme to zobrali z výmery celej slovenskej krajiny, lebo väčšina krajiny bola pokrytá, nebola kedy lesmi na Slovensku, tak nám zostalo v podstate 0,2% slovenskej krajiny zostalo ako významne neovplyvnené človekom, že ich môžeme označiť pod pojmom prales tie lesy, že sa vyvíjajú hlavne teda podľa prírodných zákonitostí a prebiehajú tam prirodzene tie procesy.
Vplyvom človeka nedošlo len k zníženiu plochy lesov, ale aj k ich výraznej premene. V súčasnosti je síce lesnatosť Slovenska pomerne vysoká, najmä v porovnaní s inými európskymi krajinami, no tieto lesy sú v dôsledku hospodárskej činnosti človeka v porovnaní s pôvodnými pralesmi viac či menej výrazne pozmenené. V našej krajine prevládajú hospodárske lesy, ktorých hlavnou úlohou je produkcia dreva pri súčasnom zabezpečovaní mimoprodukčných funkcií lesa. Výsledkom sú lesy, ktoré sa od pralesov značne líšia, a to nie len svojím výzorom a rozmanitosťou, ale aj mnohými funkciami, ktoré plnia a procesmi, ktoré sa v nich odohrávajú. Přírodní lesy se vyznačují jedním zásadním fenoménem a to jsou přírodní procesy, které v nich fungují. A pod těmi přírodními procesy si můžeme představit různé typy disturbancí neboli narušení, které nám zásadně ovlivňují to, jak ty přírodní lesy fungují. A mezi různé typy narušení, se kterými se můžeme potkat tady ve střední Evropě, jsou například vichřice nebo líkařout smrkový, případně požáry, ale může to být například i extrémní sucho, které se objeví jednou za několik desítek nebo stovek let. A ty vlastně způsobují, že ten přírodní les je dynamický v čase i v prostoru, protože tady ty přírodní jevy nám narušují ten les a způsobují mortalitu velké části stromů, závisí na typu disturbance a na její síle a můžou odumírat jednotlivé stromy nebo i velké skupiny stromů. Někdy jsou to opravdu i rozsáhlé disturbance, které způsobují mortalitu na velkých plochách. A vlastně tyto periodické, někdy až extrémní vlivy, vlastně, které my vnímáme negativně, tak oni mají na ten les naopak velmi pozitivní dopad, protože oni zaprvé způsobují to, že ten les je velmi pestrý strukturně. Na různých plochách najdeme různě staré stromy právě díky působení různých disturbancí. A zároveň ty disturbance nám vnáší do toho lesa chaos a ten chaos vytváří neuvěřitelně pestrý biotop pro různou řadu druhů. Vytváří různé struktury, říká se tomu takzvané biologické dědictví, ať už jsou to různě poničené nebo narušené stromy ve formě stojících i živých stromů, ale třeba s rozlámanou nebo odlomenou korunou, nebo vytváří obrovské množství tlejícího dřeva ve formě stojících souší nebo ležících mrtvých kmenů. A to jsou všechno vlastně biotopy pro celou řadu organismů, které v těch přírodních lesích vždycky žily. A díky tomu je ten přírodní les druhově velmi bohatý, právě protože tam je ta obrovská nabídka těch biotopů. A to je právě ten obrovský rozdíl mezi hospodářským a přírodním lesem, protože v hospodářském lese nám chybí ty struktury, které nám ty disturbance vytváří, anebo když už tam vzniknou, tak je lesník odveze. A proto vlastně je ten hospodářský les tak často druhově chudý právě z toho důvodu, že nám tam chybí ty struktury, které ty disturbance vytváří. Zatiaľ, čo sa v pralese alebo v prírodnom lese nachádzajú vedľa seba stromy rôzneho veku, rôzneho druhu, odumierajúce a odumreté stromy, v bežne obhospodarovanom lese je druhové zloženie, rozpätie veku a prítomnosť odumretých stromov nižšie. V pralese stromy postupne jednotlivo odumierajú a na ich mieste vyrastajú nové. V bežne obhospodarovanom lese sa stromy postupne vyťažia a na časti plôch bez prirodzeného zmladenia sa vysadia stromčeky. A tak zatiaľ, čo prales má neprestajne veľmi pestrú štruktúru, s tým súvisiacu úžasnú rozmanitosť a trvale krytú pôdu, bežne obhospodarovaný les je z tohto dôvodu ekologicky chudobnejší a štruktúrou jednoduchší. Každý organizmus potrebuje špecifickú štruktúru, potrebuje špecifické podmienky. Z toho vyplýva, že čím je variabilnejšia, čím je premenlivejšia tá štruktúra lesa, tak tým viacej organizmov tam môže nachádzať vhodné podmienky pre život. A opačne, čím viacej zhomogenizujeme tie lesné porasty, tým menej organizmov tam bude môcť trvale existovať. Najväčší problém je, keď sú tie lesy vekových tried veľkoplošné, keď pokrývajú celé svahy údolí, kde skrátka na celom tom území tie pôvodné druhy toho podrastu zmiznú a majú potom problém sa tam vracať naspäť. Tá zmena spoločenstva sa týka rôznych organizmov, ktoré vytvárajú spolu lesný ekosystém. Sú na seba navzájom naviazané a do značnej miery na sebe navzájom závisia. Pri výskume lesných spoločenstiev spolupracujeme s mykológmi, čiže s ľuďmi, ktorí sa vyznajú v hubách. No a tí nám potvrdili, že vlastne zmena tých pôvodných pralesov, prírodných lesov na hospodárske lesy má veľké dôsledky pre spoločenstva húb, dokonca ešte väčšie, ako je to pre byliny, ktoré skúmame my v tom lesnom podraste.
No a tie huby dokonca ešte reagujú citlivejšie na zmenu štruktúry aj na zmenu drevinového zloženia. Najmä huby, ktoré sú viazané na vlastne to rozkladajúce sa drevo, na tie odumreté stromy, ktoré napríklad v tých pralesoch zostávajú dlhé 10 ročia, pomaly sa rozkladajú, sú aj stojaté, aj ležiace. No a to, ak sa zmení, ak jednoducho to hrubé mŕtve drevo zmizne z tých hospodárskych lesov, tak tie automaticky chýbajú. A často sú to ale také druhy, ktoré my nevnímame, pretože to nie sú tie jedlé huby, ale sú to rôzne malé druhy. Často sú to aj veľmi vzácne druhy, ktoré sú viazané práve na tie karpatské pralesy. Stromy poskytujú životný priestor pre celú škálu organizmov. Na každú etapu života stromu sa viažú iné druhy živočíchov, húb, machov či lišajníkov. Rozmanitosť narastá nielen s vekom stromu, ale najmä s fázou jeho postupného odumierania. Práve na vznikajúce tzv. Mikrostanovištia, ako sú rôzne dutiny, uschnuté časti stromu, pahýle, odlupujúca sa kôra či rozkladajúce sa časti kmeňa, sa paradoxne viaže najväčšia rozmanitosť, tretina až polovica druhov žijúcich v lese. V bežne obhospodarovaných lesoch sú v podstate všetky stromy po dosiahnutí rubnej zrelosti vyťažené a z lesa odvezené. Tento vek je však len zlomkom veku, akého sa strom môže dožiť. A tak to, čo v bežných hospodárskych lesoch takmer úplne chýba, sú práve staré a prastaré stromy pôsobivých rozmerov, prirodzene odumierajúce stromy, ako aj odumreté stromy a mŕtve drevo. A tak druhy viazané na tieto mikrostanovištia sú v dnešnej dobe kriticky ohrozené, lebo vo väčšine lesov nenachádzajú podmienky pre život. Rozdiel medzi pralesom či prírodným lesom a bežne obhospodarovaným lesom nie je len v pestrosti štruktúry, druhovej rozmanitosti, vývoji a prebiehajúcich procesoch, ale aj vo vyváženosti plnenia mnohých dôležitých funkcií lesa. Prírodné lesy a pralesy sú omnoho stabilnejšie a odolnejšie, tvoria a chránia cennú pôdu a zadržiavajú výrazne viac vody, čo je najmä v dobe klimatických zmien pre krajinu a život človeka priam nevyhnutné. Tieto rozdiely sú o to výraznejšie, o čo viac sú hospodárske lesy premenené, ochudobnené a odklonené od prírodzenosti. Pralesy sú teda najhodnotnejšie, funkčné a nesmierne cenné ekosystémy, ktoré majú v krajine nezastupiteľné miesto a môžeme sa v nich veľa naučiť. V tejto krajine však žijeme aj my, ľudia so svojimi životnými nárokmi a potrebami. Drevo je výnimočná a v mnohých oblastiach nenahraditeľná prírodná surovina. Súčasná ľudská spoločnosť ju intenzívne využíva v každodennom živote, a to v podobe celej škály rôznych výrobkov. Väčšinu lesov pri súčasnej intenzívnej spotrebe preto potrebujeme hospodársky využívať. V minulosti prevládajúce intenzívne obhospodarovanie lesa, založené na pestovaní rovnorodých monokultúr, ochudobnených premenených lesov a ich obnove na veľkých plochách, však zanechalo veľký vplyv na krajinu. Takýto spôsob s mnohými negatívnymi dopadmi na jednotlivé zložky prírody nebol trvalo udržateľný a ani vizuálne atraktívny pri rýchlo sa meniacich pohľadoch a požiadavkách na využívanie lesa na rekreáciu. A tak sa postupne našli a pomaly začali uplatňovať spôsoby, ako drevo z hospodárskych lesov získavať čo najpriateľnejším spôsobom. A to nie len pre les samotný, pre prírodu a biodiverzitu, ale aj pre bežného človeka, pre ktorého sa lesy stávajú čím ďalej tým dôležitejšou podmienkou pre život. V minulosti bol pohľad verejnosti na les a prácu lesníka úplne iný. Väčšina ľudí bola úzko spätá s lesom, pretože mnoho ľudí v lese pracovalo a mnoho ľudí priamo od lesníkov dopytovalo množstvo produktov, vrátane dreva, ktoré využívali na stavbu obydlí, interiérových doplnkov a všetkých ostatných produktov, ktoré potrebovali ku každodennému životu.
Súčasný človek dopytuje viac tzv. Ekosystémové služby, ktoré zahŕňajú rekreačnú funkciu lesa, možnosť čerpať energiu, rekreovať sa v lese. A práve z tých dôvodov je nárok na lesníkov úplne iný, pretože okrem toho, že ten lesník potrebuje dodať drevo na trh, tak potrebuje vedieť a zároveň zvládnuť pestovať lesy tak, aby spĺňali aj po interiérovej stránke všetky tie požiadavky, ktoré verejnosť dopytuje. Na to, aby súčasný lesník dokázal uspokojiť všetky tieto požiadavky, tak potrebuje mať oveľa väčší rozsah vedomostí a potrebuje oveľa zodpovednejšie a šetrnejšie k tomu lesu pristupovať. Riešením alebo nástrojom na túto situáciu je tzv. Prírode blízke hospodárenie, ktoré je postavené na tom, že nevznikajú po ňom holiny alebo rozsiahle odlesnené plochy a zároveň ten lesník má možnosť pracovať s každým stromom individuálne tak, aby vystupňoval jeho hodnotu a význam a v pravý čas ho z toho lesa zobral. Je to prírode blízke hospodárenie, teda prírode podobné v tom, že kopíruje prebiehajúce procesy v pralesoch, teda zachováva podobnú alebo rovnakú štruktúru tak, ako ju máme možnosť vidieť v prírodnom lese alebo v pralese. Konkrétny rozdiel až detailný je v tom, že v pralese stromy odrastajú až do svojho tzv. Fyziologického veku, kedy po odumretí padnú na zem a na ich mieste narastá nová generácia lesa a v prírode blízkom hospodárskom lese ten moment alebo ten okamih je nahradený tým, že človek vo vhodný okamih dopestovaný kvalitný strom v podstate z toho lesa vyberie, umiestni ho na trh a vytvorí možnosti, aby drevo alebo drevná hmota bola spracovaná a poskytnutá pre plnenie úžitkov, ktoré človek potrebuje. Takýto les poskytuje oveľa lepšie prostredie pre riešenie klimatickej krízy, lepšie hospodári s vodným režimom a výsledkom je v podstate trvalé krytie cennej lesnej pôdy, ktorá sa vyvíjala milióny rokov. Historie přírodě blízkého hospodaření má v Evropě přibližně 140-letou tradici. Započali Henry Biolay, švýcarský lesník, který více než 30 let výběrně hospodařil v lesích obce Kuvé. Na něj navázal s konceptem Dauerwaldu, čili lesa trvale plně tvořivého, to znamená lesa bez holin, zjednodušeně, Alfred Meller, správce lesů v Eberswalde v německém Braniborsku. To bylo v 10. ve 20. letech 20. století. A následovalo potom založení německého ANV, čili Sdružení pro přírodě blízké hospodaření těsně po druhé světové válce. A na něj potom s rozrůstajícími se, nebo s šířením se těchto myšlenek v roce 1989 založení hnutí Prosilva Europa v Robanově Kotu v severním Slovinsku. Dnes má Prosilva Europa pobočky ve 23 evropských zemích, v dalších se připravuje, je hlavním konzultantem Evropské komise pro budoucnost lesního hospodaření v Evropě. Lesníkov, ktorí hospodária prírode blízkym spôsobom, od roku 2000 zastrešuje platforma s názvom Prosilva Slovakia. Ide o združenie, ktoré vytvára priestor pre lesníkov, aby sa mohli združovať, vymieňať si informácie, praktické skúsenosti, organizovať zahraničné pracovné cesty do lesov, ktoré sú pestované práve týmto spôsobom. Takisto vstupuje do legislatívnych procesov, snaží sa ovplyvňovať tvorbu zákonov, vstupuje do tvorby lesníckej politiky, propaguje a prezentuje prírode blízke hospodárenie v televízii, na internete alebo formou rôznych iných tlačových výstupov. A čo je najdôležitejšie, zakladá sieť tzv. Demonstračných objektov, čo sú v podstate vzorové lesy, ktoré slúžia na meranie dôležitých porastových veličín, ich vyhodnocovanie a interpretovanie, ktoré v konečnom dôsledku má slúžiť ako argument pre podporu a obhajobu prírode blízkeho hospodárenia a inšpiráciu pre mnohých iných vlastníkov a obhospodarovateľov lesa. Prírode blízke obhospodarovanie lesa rešpektuje prírodné zákonitosti, ktoré fungujú v lese. Prejavuje sa v takých troch základných kategóriách. Buď sú to výberkové lesy ako výsledok tohoto spôsobu hospodárenia, mozaikové porasty, trvalo viacetážové porasty a porasty, ktoré idú v prebudove na prírode blízke obhospodarovanie lesa. Nie je to nič nové, pretože prakticky od roku 1990 sa hnutie Prosilva snažilo
dostať do európskych lesov spôsob hospodárenia na základe prírodných procesov. V súčasnom období je tá legislatíva už postavená tak, že každý ten lesník má oporu nielen v tej dobrovoľnosti a súhlase vedúcich, ale je to už kryté aj legislatívou. Čiže lesník má veľký manevrovací priestor na to, aby začal vo väčšom rozsahu uplatňovať tieto princípy prírode blízkeho obhospodarovania lesa. V súčasnosti už existuje viacero úspešných príkladov, kde sa z pohľadu času existencie lesa síce zatiaľ krátku dobu, ale predsa len vďaka práci nadšených jednotlivcov hospodári prírode blízkym spôsobom. A dané príklady dokazujú, že takýto typ hospodárenia sa dá uplatňovať v rôznych typoch lesov a v najrôznejších podmienkach. Zopár z nich vám predstavíme. Novodobá história lesov na Smolnickej osade sa začala asi pred 30 rokmi, kedy prakticky tu pôsobil lesník pán Ladislav Alcnáver, ktorý je zároveň takým priekopníkom výberkového spôsobu hospodárenia na Slovensku. Aj vďaka nemu môžeme teraz povedať, že hospodárime na ucelenej najväčšej výmere v rámci Slovenska jednotlivým výberkovým spôsobom hospodárenia. Výberkový hospodársky spôsob má niekoľko výhod oproti klasickému rúbeňovému lesu. Jedna z výhod je to, že sa prakticky udrží stála štruktúra porastov. Ďalšou výhodou je stabilita porastov. Tým prakticky, že nerúbeme pasy, ten porast sa stáva oveľa odolnejším, pretože v ňom vznikajú 3 základné etáže, a to horná, stredná a dolná etáž. Musím povedať, že zároveň tento spôsob hospodárenia je či z ekonomického, ale zároveň hlavne z ekologického hľadiska ten najvýhodnejší. To znamená, že rastie samo, vyrúbem jeden, druhý, tretí strom, o ďalších 10 rokov vyrúbem tento strom, o ďalších 10 rokov tamten strom a takto to budem točiť, pokým z toho malého stromčeka zase nevyrastie veľký strom a taký to bude kolobeh v kuse. Tak by to malo byť v prírode. Musí samozrejme po mne prísť lesník, ktorý presne toto bude chcieť robiť. Pred viac ako 20 rokmi sme na celej lesnej správe prešli na iný spôsob hospodárenia, ako sa vykonával dovtedy. Rúbanie a holoruby nahradilo prírode blízke hospodárenie. Je to spôsob, kedy sa venujeme každému stromu. Obnova prebieha na hlúčikoch alebo skupinách, ktoré sa potom rozširujú. Dôležitá pri prírode blízkom hospodárení je prirodzená obnova. Na 1 hektár sa nachádza až 1 000 000 jedincov duba. Tieto jedince bojujú o život. Príroda si sama prirodzene vyberie a vyselektuje iba 250 kusov jedincov, ktoré sú odolné voči suchu a teplu. Toto je veľmi dôležitý aspekt prirodzenej obnovy a prirodzenej autoregulácie lesných ekosystémov. Dub je jedna z mála našich drevín, ktoré sú prispôsobené na teplo a sucho. Dub má kolový koreň, ktorý sa dostáva do hlbín zeme za vodou. Pri umelej obnove sa musia sadenice v škôlke podrezať, inak by sa nedali umelo zalesňovať. Sadenica prichádza takto o ten korienok. Odborníci tvrdia, že viac sa ten kolový koreň nevytvorí. Vedecké týmy zistujú, či to je pravda. Najlepšia je prirodzená obnova, kde nad týmto nemusíme rozmýšľať. Benefitom jemnejšieho prírode blízkeho hospodárenia v dubových porastoch je produkcia takýchto nádherných stromov, ktoré majú kmene mimoriadnej kvality. Vidíme, že v poraste ich je veľmi veľa. Je to preto, že sa venujeme individuálne každému stromu. Tento spôsob hospodárenia nazývame, že je prírode blízky, ale je aj ekonomický. Produkcia týchto stromov má nezanedbateľný ekonomický efekt.
Nachádzame sa v objekte Kráľovčík, kde od roku 2007 hospodárime prírode blízkym spôsobom. Sú to normálne hospodárske lesy, kde sa vykonáva ťažba. Tu za mnou, za mojím chrbtom, v tomto poraste, bola vykonaná ťažba pred 4 mesiacmi a od roku 2007 po dnešok z tohto porastu bolo odobratých 1000 kubíkov. Pre laickú verejnosť, aby lepšie pochopili, že koľko to je 50 kamionov. A najlepšie na tom je to, že hora ďalej rastie, prirastá a stojí. Návštevníci tejto lokality často sa pýtajú, že prečo my tu nerúbeme, že také pekné lesy. Ale to nie je pravda, sa tu rúbe normálne v hospodárskych lesoch a takto to vyzerá. Súčasné lesy Oravských Beskýd sa výrazne odlišujú od pôvodných nielen svojou drevinovou skladbou, ale aj štruktúrou. Pôvodné lesy boli veľmi pestré, vekovo, výškovo, hrúbkovo diferencované, tvorené najmä jedľou a bukom. V súčasnosti prevláda smrek. Návrat k pôvodným zmiešaným lesom patrí medzi najväčšie výzvy lesníkov v 21. storočí. Najhodnejšou cestou k naplneniu cieľa sa javí prechod od bežného hospodárenia k prírode blízkemu, čiže ústup od vytvárania rúbanísk k jemnejším spôsobom ťažby. S týmto tu máme skúsenosti viac ako 25 rokov. Ťažbu vykonávame jednotlivo alebo v malých lúčikoch, čím dávkujeme svetlo následnej generácii lesa a bežný návštevník ani nezistí, že tu bol vykonávaný zásah. Pri prírode blízkom hospodárení je dôležité vykonanie precíznej stínky. Využívame tu smerovú stínku. Závisí to od kvalitného personálu. Stromy musia nasmerovať tak, aby nepoškodili zmládenie a ostávajúce stromy v poraste. Tu máme možnosť vidieť kvalitne vykonanú prácu, kde pilčík kvalitnou stínkou zachránil prirodzené zmladenie a ostávajúci materský porast. Takéto hospodárenie má viacero výhod. Jednou z nich je zvyšovanie ekologickej stability lesa. Čiže vytvárame odolnejšie lesy, ktoré netrpia kalamitami a nevznikajú kalamitné holiny. Rozdíl toho hospodaření vlastně postihuje celý rozsah pěstební činnosti. Zásadní je to, že jsme přistoupili na takovou dohodu s přírodou, že si navzájem nebudeme škodit, naopak, že budeme využívat to, co ona nabízí, že se ji pokusíme vytvářet k tomu lepší podmínky, než doposavat, a že budeme prostě využívat to, co ona bude naznačovat a jak bude konat. Od té doby jsme na Klokočné, na celých 400 hektarech Klokočné, do dneška neudělali, nevykáceli jedinou holou seč. Zalesňujeme veskrze téměř výhradně přirozeným zmazením. Měníme strukturu porostů, je daleko pestřejší už dneska. Tím, že ty porosty jsou stabilnější, nepodléhají kalamitám, dá se říct, že už dnešní porosty po celkem lesnicky krátkém období 30 let jsou daleko zdravější, odolnější, že vykazují zvýšený přírůst dřeva. Rozdíl v ekonomice se ukazuje obzvlášť teď v těch začátcích řešení následků kalamitních, kdy my prakticky v Klokočné jsme neměli a nemáme kalamitu, můžeme dál průběžně hospodařit, zatímco kolegové řeší
urychlené zalesňování, umělé zalesňování stovek a stovek hektarů kalamitních holin. Takto bychom mohli rozebírat jednu funkci lesa po druhé. My jsme si ty role rozdělili s přírodou tak, že ty nejnáročnější práce prostě dělá ona a my se s ní snažíme prostě na tom domluvit, tak to budeme společně dělat lépe. V našich obecných lesoch obce Veľký Folkmár sme začali uplatňovať prírode blízke hospodárenie od roku 2014. Začali sme ho hlavne kvôli tomu, že obec má vlastný obecný vodovod a potrebovali sme udržať vodu v našich lesoch, aby pre zhruba 1000 obyvateľov sme mali dostatok pitnej vody. Naše obecné lesy boli zasadené na začiatku 20. storočia. Teraz v tomto období v podstate dozreli a keby sme išli čiste za peniazmi, tak 20-30 rokov by sme mali veľmi veľa peňazí, ale potom by sme už nemali žiadny les. Výhody tohto spôsobu hospodárenia sú, že máme trvalo udržateľný les, kde po určitom čase sa znovu vrátime do lesa, znovu vyberieme stromy, ktoré už sú vhodné na ťažbu a nemusíme, tak ako iné subjekty, ktoré robia rubaňovým spôsobom, čakať 60-70 rokov, kým nám to dorastie. Tým, že u nás les aj po ťažbe ostáva lesom, voda ostáva v teréne a máme dostatok pitnej vody. Naším cieľom, výsledným produktom nemá byť drevo na sklade. Naším cieľom má byť zdravý les. To znamená, že pri každom zásahu sa pozerám do toho porastu, do toho lesa a zaujíma ma to, čo po tom zásahu tam naozaj fyzicky zostane, v akom stave ten porast zanechám. Až potom následne sa začnem zaujímať o to, čo mám na sklade a snažím sa to drevo speňažiť proste najlepšie, ako sa dá. Vždy sa na ten les treba pozerať ako na nejaký systém, nejaký komplex rôznych vzťahov. A ja niekedy hovorím, že aj tá samotná pôda lesná má možno niekoľkonásobne vyššiu cenu, ako je cena toho dreva, čo je voľným okom viditeľné. Ja keď som nastúpil na Mestské lesy v Spišskej Belej v roku 2008, tak som si dal taký menší cieľ, že založiť alebo pokračovať v tých veciach, ktorých som mohol sa naučiť od lesníka Lacna Ocnavera zo Smolnického sady. A za tých 10-15 rokov sa mi ukázalo, že to hospodárenie, ktoré je to prírode blízke, je o tom, že znižuje riziko rôznych kalamít. Ďalšia výhoda je, alebo konkrétna výhoda, okrem toho, že nám tu stojí les, sú aj ekonomické dôvody, kde z ekonomického hľadiska zabezpečiť kalamitnú plochu nás stáli ako mestské lesy neskutočne veľké peniaze. A tu v tomto poraste môžeme pravidelne x rokov vyberať nejakú drevnú hmotu, keď ju budeme potrebovať. Máte tu drevo, máme tu celospoločenské funkcie, je tu zabezpečená ochrana prírody. V chránených územiach, ako aj všade tam, kde nám záleží na pestrej druhovej rozmanitosti, je vhodné koncepciu prírode blízkeho hospodárenia obohatiť o ďalšie postupy a prístupy. Štátna ochrana prírody v spolupráci so správami národných parkov sa už dlhodobo snaží spolupracovať s neštátnymi vlastníkmi lesov a s obhospodarovateľmi lesov v chránených územiach za účelom zvyšovania biodiverzity a teda predmetov ochrany, ktoré sa v týchto chránených územiach nachádzajú, a to práve podporou prírode blízkeho obhospodarovania v lesoch. A v súčasnosti sa nám podarilo prostredníctvom operačného programu Kvalita životného prostredia získať finančné prostriedky a nadviazať spoluprácu s neštátnymi, ale aj štátnymi obhospodarovateľmi lesov, ktorí získali vďaka tomu podporu na práve realizáciu prírode blízkych opatrení. To znamená, prispievame im finančné prostriedky na realizáciu
opatrení nad rámec bežného obhospodarovania v lesoch. Takže práve vďaka tejto spolupráci so subjektami, ktoré sú ochotné týmto spôsobom spolupracovať a získavať finančné prostriedky, sa nám darí jednak zlepšiť spoluprácu, ale jednak aj zlepšiť biodiverzitu. V kompetenčnom území Správy národného parku to nie je iba samotný národný park, ale aj pohoria alebo územia Natura v okrese Spišská Nová Sgelnica Levoča. Sme mali 7 subjektov, ktoré vstúpili do projektu štátnej ochrany prírody, prírode blízkeho obhospodárenia lesov a boli podporené rôzne veľmi efektívne spôsoby ochrany biotopov. Na celom území urbariátu Hrabušice hospodárime prírode blízkym spôsobom a chceme maximálne využiť potenciál, že sa nachádzame v Národnom parku, tak sa zapájame do rôznych projektov. Jedným z projektov bola aj výzva štátnej ochrany prírody. Konkrétne teraz stojíme pri buku, ktorý bol vyznačený ako strom na dožitie. Je to jeden z viac ako 2000 kusov. Vyberali sme takéto majestátne jedince alebo rôzne košaté biotopové stromy. Tieto vyznačené stromy sú materské jedince a také kostry porastu. Okrem stromov na dožitie sme sa zapojili aj do ďalších opatrení, ako ponechanie mŕtvého dreva v poraste alebo individuálna ochrana jedličiek z prirodzeného zmladenia. Medzi najdôležitejšie opatrenia z môjho pohľadu, ktoré môžem v rámci tohto projektu nejakým spôsobom sa realizovalo, bola výkup živých stromov a výkup mŕtvého dreva. Živé stromy zabezpečia dlhodobo podporu prirodzeného zmladenia, ekologickú stabilitu, zlepšenie štruktúry porastov a zachovávajú biodiverzitu, podporujú biotopy pre významné druhy, hlavne vtákov. Takisto aj mŕtve drevo má významnú úlohu v tomto procese alebo v týchto porastoch, pretože zabezpečuje biotopy dutiny pre hniezdne vtáky, zlepšuje mikroklímu, zlepšuje pôdne pomery a celkovo charakter a poslanie týchto biotopov mŕtvým drevom sa nejakým spôsobom stabilizuje, zlepšuje stav. Pohľad ľudí, hospodárov aj lesníckej vedy na les sa plynutím času a s novými poznatkami postupne mení. Zatiaľ, čo ešte nedávno sa skepticky nazeralo aj na prírode blízke obhospodarovanie či na akúkoľvek prítomnosť mŕtvého dreva v hospodárskych lesoch, v súčasnosti prichádzajú aj ďalšie prístupy, ktoré vo svojej praxi čoraz viac prihliadajú na zložité vzťahy v lesných ekosystémoch a procesy v nich prebiehajúce. Ekologické lesnictví, o které se zde snažíme, je směr v Evropě zatím nový, pochází ze Severní Ameriky a má potenciál obohatit naše přírodě blízké lesnictví o rozměr ochrany biodiverzity. Biodiverzitu tento systém zohledňuje právě tím, že se snaží zohlednit a napodobovat přirozenou dynamiku lesů, režim přirozených narušení, disturbancí typických pro daný region. Typické pro tento systém je zachovávání takzvaného biologického dědictví, což jsou zejména staré stromy, dožívající se až svého fyziologického věku, protože právě na ně a na z nich pramenící biotop mrtvého dřeva je vázána ohromná spousta druhů. My zde ve snaze plnohodnotně uplatnit zásady ekologického lesnictví necháváme značné množství biotopových stromů k dožití, necháváme i značné množství odumřelého dřeva k zetlení. Ovšem v základních aspektech lze ekologické lesnictví uplatnit v každém lese. Například právě ponecháváním jednotlivých biotopových stromů, to jest stromů, které nesou mikrostanoviště a jsou zajímavé pro celou řadu organismů, pro ptáky, hmyz či houby. Ponechávanie biotopových stromov a mŕtvého dreva v hospodárskych porastoch je síce nad rámec už aj zákonom definovaného prírode blízkeho hospodárenia, no každý jednotlivý hospodár má možnosť rozhodnúť sa pre túto pomerne drobnú zmenu vo svojom prístupe, ktorá je však obrovským prínosom pre les a jeho rozmanitosť.
napriek tomu, že sme v hospodárskych lesoch, nachádza sa tu dostatočné množstvo starých stromov, mŕtvého dreva, biologicky aktívnej hmoty, hniezdnych stromov, dutinových stromov a bútlavých stromov. To sú všetko prvky, ktoré moderné lesníctvo bere ako samozrejmosť. Ekologická a estetická hodnota týchto starých stromov je tak výrazná, že ani teraz, ani v krátkej budúcnosti, ani v vzdialenej budúcnosti neuvažujeme s produkčnou hodnotou týchto stromov a zostanú tu v podstate na dožitie. Netreba tú našu prácu vnímať len tak, že sa snažíme každý jeden strom z toho lesa nejakým spôsobom dostať, či teraz, alebo zajtra, alebo o 10 rokov. Máme u nás takú tichú dohodu s kolegom, že vždy, keď ideme aj značiť nejaký zásah do porastu a je tam nejaký strom, ktorý nás niečím zaujme, či je to samotnou veľkosťou, dimenziou, alebo nejakým tvarom, alebo niečím, čo sa nedá možno povedať, čím, tak sa dohodneme, že ten strom tam necháme dožiť, označíme si ho nejakou dohodnutou značkou, sprejom na kmeni. No a tajne dúfame, že aj po nás prídu ľudia, ktorí tie značky budú rešpektovať a ten strom tam dožije tak, ako si zaslúži. Lesy sú miesto, kde verejnosť trávi čoraz viac času. Či už pri oddychu, športe, na čerpaní síl a pokoja, alebo osviežení v horúcich letných dňoch. A na to sú ideálne práve lesy obhospodarované prírode blízkym spôsobom. Pre našu spoločnosť teraz veľmi cenné je aj to, že tento les poskytuje ľuďom nejakú tú kultúrnu, turistickú a ostatnú možnosť využívania lesa. Máme tu založené 2 naučné chodníky. Jeden nám slúži pre laickú verejnosť, iný pre odbornú verejnosť. Samozrejme, obidve sú zamerané na to, aby sme ľuďom dokázali vysvetliť náš spôsob hospodárenia, v čom je dobrý, v čom je možno, že trošku iný od ostatných. Taktiež podporujeme napríklad teraz modernú cykloturistiku. V rámci nášho hospodárenia je snahou, aby sme ten les a význam toho lesa prezentovali širokej verejnosti cez takéto pekné miesta, ako v rámci významu vody na pramení Zimna, cez studničky, oddychové miesta, cez lesnícky náučný chodník, kde prezentujeme všetky tie významy toho lesa, ktoré sú možno dôležitejšie ako ten kubík dreva. Nachádzame sa v bývalom areáli lesnej škôlky. Tým, že sme zhruba pred 10 rokmi začali aktívne hospodáriť prírode blízkym spôsobom, už sme ju nepotrebovali a postupne sme ju prerobili na takýto včelí raj, ktorý taktiež slúži lesu, ale trošku iným spôsobom. Táto včelnica sa nachádza v blízkosti turistického chodníka a je verejne prístupná celoročne. Projevuje se to samozřejmě i v těch mimoprodukčních funkcích lesa, který Klokočná poskytuje, jak kousek od Prahy, je pod ohromným tlakem rekreačního využití, tak samozřejmě poskytují tyhle služby v hodnotější formě. Nemůžeme to dnes srovnat třeba s vycházkou po kalamitní 100-hektarové holině. Boja už bolo v téme lesa priveľa. Človek bojoval s lesom, ľudia bojujú medzi sebou kvôli rôznym názorom a pohľadom na les. Dozrel čas na prímerie. Ako vidieť, v súčasnosti už je možné zladiť jednotlivé prístupy tak, aby tu boli lesy pre všetkých. Aby v krajine mali svoje stále miesto najvzácnejšie zachované chrámy prírody, najcennejšie ekosystémy, pralesy. Rovnako ako lesy ponechané na samovývoj, kde nám príroda vďaka bezzásahovosti môže ukazovať svoju silu a krásu v celej svojej komplexnosti a rozmanitosti. Dominovať asi vždy budú lesy hospodárske,
ale aj v nich sa môžeme pomocou citlivého, šetrného a prírode blízkeho obhospodarovania priblížiť lesom prírodným. A tieto lesy môžu okrem produkcie dreva plniť všetky potrebné funkcie vrátane tej rekreačnej. Obyvatelia lesov sú zdanlivo ticho, nech sa v nich deje čokoľvek. Len cez naše srdcia šepkajú prosbu o úctu a pokoru. O život v mieri, s mierou a pre všetkých. Ja by som odporúčal každému subjektu na Slovensku, aby robil prírode blízkym spôsobom, pretože tu už v našich podmienkach, hoci robíme necelých 10 rokov, vidíme výsledky, vidíme krásne lesy, kvalitné stromy a hlavne vidno, že ten les stojí tak, jak predtým stal. Nie sú tu žiadne rúbaniska, nie sú tu žiadne odlesnené plochy, ale krásny les. To drevo je, jak som vravel, to je ten príjemný vedľajší efekt, že urobím niečo dobré a navyše mi to ešte aj zarobí peniaze. Myslím si, že tento spôsob hospodárenia by sa mal uplatniť všade tam, kde sa skutočne uplatniť dá. Pri mojich 25-ročných skúsenostiach s prírode blízkym hospodárením môžem konštatovať, že tento spôsob hospodárenia má zmysel. Poskytuje nám drevo, ničím nenahraditeľnú, ekologickú a obnoviteľnú surovinu. Umožňuje hospodárske funkcie zladiť so všetkými ostatnými. Nie je to nič zložité. Treba začať, treba vedieť, chcieť a môcť. V době klimatické změny ten význam přírodě blízkého hospodaření jaksi nabývá na hodnotě, protože my potřebujeme více poznat přírodní procesy a z nich se poučit. A lesy budoucnosti by měly být pestré lesy, čili v přírodě blízké hospodaření dneska hledá cesty, řeknu laicky, jak vypěstovat pestrý les, pro to, aby nám dával všechny užitky, jak ty produkční, tak ty mimoprodukční. Je fakt, že to nejdůležitější pro věc se musí stát v našich hlavách. Pak teprve se to může stát v tom lese. Ten les nám to jenom naznačuje, ale tím, že jsme v současné době dostali na svou stranu tak významného a neúplatného lobbystu, jako je tlak přírody sama, která nás de facto k těmto novým pojetím donutila, po staru už to opravdu nepůjde. Tak si myslím, že by se nám, když si to společně uvědomíme, takže ještě máme stále šanci prostě se v tom lese chovat zodpovědně a úspěšně.